do hajzla vygrcať. Nech sa páči, máme tu cigáňa na TeamSpeaku. Ukáž, aký si kokot. No, ukáž tento slovník Ja vás mám priebaný. piči, chalani. Áno? Však vy máte po 15-17 rokov, more. Po A ty máš 15 koľko? Ty Môžete máš 11? fajčiť. Aj s mamou dokopy. Fajčiť vám môžete. Môžete? Nemôže mi. Iba Stary, tak. vieš čo, choď si namočiť do nej dlane, daj si to do elektriky a koniec. Čo vyprávaš? Ja ti nerozumiem ani pol slova, Hoď ty to pohľad. stane. Ty prašivý potkan cigánsky. Hoď čo na Ja ty si mulat. skurvená Ty vyjebaná. si mulat, ty si Turek. Vieš, ak ty vyzeráš, ty Vieš čo, máš more? 10 kilov. Sťahol by som ťa ja z kúže. Hnilé Tak by zuby. som ťa Z dorezal, kúže? zakúsal. Normálne máš lisiny na hlave. Pustil by som na teba, ty kokot, ovčaky. 4 ovčaky som ťa dokúsal. Ovčaky. Sťahol by som ťa ja z kúže, more. Z kúže. Však ty si zral, more, ako skeleton, more. Také kolo. Čo hráš, Minecraft? Kolo šťastia by si mal na chrbatu, ty buzerant. Chrbatu. Tak by som ti onej zlane vyložil karty, že onej, more. A kde si ty Pome. vieš, či ťa volá ty kokot? Ty Jolanda, tvoja mama je Hoď si Jolanda, ale že? kryštálovú gúlu na kokot, ty kokot. Ty kokot na kokot. More, šas lemiec vás, Ja neviem, čo chlapci. rozprávaš. Počíň si. Čat, hlavne, že ty vieš, môj pestrej hlavný, more, farebný. Poď poviem mame, nech ti ju spraví jento kakao a chod si láhnuť. Choď, pekne, more. Však daj si onej tou smektu a nech sa ti zastaví sranie, more, a choď spinkať. Choď spinkat. Ty si chod dať kinedril a chod si láhnuť. More, daj si onej rehypnol a choď sa vyspať. Však vyzeráš, ako keby si tu 3 Zodak. dní sedel, more. Zodak. 4 dní? Daj si Kanál zodak žukel, chlapky. skurvený. Tvoja mama je Vieš čo, kanál chlapci, žukel, ti murdaj dali dal. Vieš čo, choď si, počne sa ten tvoj fúzik, čo máš. Ty si piči more, fúzik. ako cigáň malý skurvený. Ty kokot, keď ťa stretne na tvoje potkanie Ty fúsi, by som ťa ťahal. Ty by si stretol, by som ťa najebal na bradu, by si sa vybulil a to konec, finito. Hurbanová 38, ty. More, ty hurvinek skurvený. Huríme, Valka, ty si, oni. Ty Vieš čo si si onej ty? hyena, more, však teba mali utratiť. Teba mali Utratiť? najebať popelníkom, keď si bol Teba malý, mama chcela starý. zabiť, keď si bol malý, ty Teba hajzel. mali Tatko ťa utratiť. chcel utrať do plachtu. Však Ty sa musí jebrak. trápiť doteraz tvoji rodičia, more. Doteraz si to vyčítajú, sa hádajú, more. Čo som to spravila, pozri sa, more, ak vyzerá. Však sa hambia. Vyzerá. Však Vyzerá. Veď sa poď za seba, ak ty Kokot. vyzeráš, ty kokot, máš čierne. Čo máš na husté hrave, zuby, onej však ti pruch? vypadávajú. Jo, zuby máš jak klavír, hej. Eddie Murphy, čo sa nehambíš. On sa ani nezastaví, však on je nové nezastaviteľný. Si zo Žiliny, ja Ty poznám tvoj špatný hlas, kokot. ja si ťa pamätám. Ale ty si piču pamätáš. Pamätám si ťa, si Kisučan. Ale piču som. Z Kebyže Čase, Piču ale si. Zo Žiliny. nevíš, Piču. Vieš, Takú ale veľkú piču, piču, máš taký pravdu. kokot, Ty piču, takú ty ty piču môžeš, žiadny. Taký môžeš pičus. prelískať mamke pisky. To je No však to je. môžeš To je spraviť. piča rozťahla, kurve, lajdaky zatlony vyjebané. Vytrtkanú, zobral by som tvoju hlavu a napchal by som ťa tam. Hej, do to by jeho si zásluhy, spravil. zásluhy. Jebany, Čo cigánske to má kurvy. zásluhy, Spravil, normálne hej. chodí a umýva dlažky tým. Taký ostrý ty si, more. Áno. Taký Ty som máš mal citinu skúšať. ostrú, takú špicatú A kurvu. ty si onej nejaký gangster alebo niečo také, more. Áno. Čo ty v Cadillacu ideš po meste, more, z vetra. Cadillacu, more. Cadillac, ja si Jaká povedal, že mám Amerika, 15 čo ty rokov, si ty starý, kokot. more. Tak jak môžeme to mať Cadillac, No ty však kokot? pozri, za 15 rokov, 15 Tam by som aj jak kokot. Flintstonovci na to mohol 15 ročný, chodiť. more, idem si dať ja na tebe Jägermeistera, počkaj, more. Jak je Musím mama sa je najebať veľmi na teba, pohľadne ty za to, kokot, že lebo dá ja doma to slopeš, ty počujem. kokot. Strašne No daj zle si mi je s tým. Jägermeistera, ty Cadillac. Jägermeister, ale mama keď sa to dozvie, čo si doma pil, ja User in nebude your channel nadšená. started recording. Cadillac, Nebude more, nadšená čo má... z toho. Hej, Keď ťa- hej. keď No ťa daj doma si už nabíja. toho 15 rokov Jägermeistera. tu nebývam, ty starý. More. No však... Nebývaš mu 15 rokov, no ťa vyhodila do piče, do kontajnera, ty kokot. Lebo si Jak pijan odpad. vyjebaný, chápeš, že kršuješ Vieš čo, mama, more? ty hajzel. Ty odpad, ty A teraz špaček. napíš na os. Teba, počkaj. Napísaná na no. Daj si. Ako, že 15 rokov už nebývaš Ty hajzel. doma? A má 17. Tak mama ťa jebla do kontajnera 2 rokoch. Ja Aj to viem, nie, že aj ty bez si mohol drinky. byť táto, chodím do toho odpadkového koša smeti nosiť. Vieš čo, zober onej bezbolú palicu a choď tatu najebať na hlavu, more, nehambi sa. Tatu? To čo je, A aké čo slovo keby som tatu? zabral? Chod Čo tatu. by si rozprával, že ako ty Najebal by som na hlavu Zober tebe, niečo tvojej ostrého a špinavej choď ho cigánskej najebať. materi, tvojmu Vieš čo, more. dochorenému Komu mám najebať? Vieš čo, more, Rozjebal by som daj mu aj 3 tvojho bomby psa. na hlavu, ťa bude Vlastne, fajčiť po neviem, deku či ako... ste Tebe Myslíš, dám že- bombu na hlavu, ty žebrak špinavý, Ty potkan, tvoje nula. ručičky A tenké. ty si Arab, ty si Turek. Rozjebal sa by mi som dostaneš vás do všetkých pazúrov. murárským kladivom a potom by som vás vychal, aby ste ma Čo máš všetkých starka znášali. pri miešačke? Tatko ti robí brožové zastavbe pri miešačke, ty žebrak. Tam Ja by som ťa cesty vyhodil z okna normálne. Z okna by som ťa Nie, jeho vyhodil. tatko Normálne? robí Ja by som Teda ťa ľudka dostal. nemáš, ty máš na kartónu. družstve Najprv by som na teba pustil občaky, nech ťa dokušu, more, do krvi. A neskôr by som ťa Občanky vyhodil z dokušu. okna, piči by To som sa tvoj ne... tatko robí na družstve Nejebal by som Kinoranov si do seba. piče. Normálne A by kam- som ťa Daj, vyhodil, Dani, počúvaj ma, normálne by som ťa vyhodil za nohu, jeb ťa z okna, nereším nič, vieš? Všetko. Jasne. A Zaplokuje ťa neľutoval by hneď. som to, ešte by som ťa pohčal, Zablokuje ťa keby si hneď. dole ležal. Hneď ťa zaplokuje a ty nemôžeš dýchať. Zablokuj ti Chlapci, dýchanie. viete čo, more, čo sa tu... Dýchací cesty. A ty čo si Mariňák, more, však už ani nepočuješ, čo ty plaň Ne, laješ. choďte si X naštudovať Factore. videa. Kde si X Factore do piče, alebo je to Ninja Factor? Dobre, To zavri je aký piču, ty bojovný. kokot, skurvený, Inak čo more. Čo, Ty podľa mňa si máš kúkal študovať také, do že ho hrá. školy, ty kokot.
Ja ťa prepícham šrubovakom naskrz, ty kokos. Šrobovakom. Prepícham šrobovakom. Hej, on nevie vyprávať, ten chudák. Zavolám Marcela. Hej, zavolej onej aj On Dašu. nosím hentej. Poď, daj mi No, Marcel Marcela. ťa rozjebe. Daj ho. Presne. Môžeme sa On stretnúť, zobere daj. tetok. Jak sa to volá? Hej. Šrobovaky. Aj, do Môže budaňa zobrať jeden malý šrobovakom. kokot do ruky a môže sa vyfotiť. Tvoj maličký. Chlapci, Cez že vy ste cez to veľké taký, brucho nevidíš, ty kokot. taký pekný budete po hlase všetci. Jak počujem. Ty budeš onej fajný, taký okulare, 30 cm. Okuláre, Fajné no. modré vlasy. Jak tvoja mama, čo má popolníky piča. Eddie Murphy onej. Onej, more, onej. Vlasy, ty debil, jak im Hej. môžeš dozadu. Ty si ešte než... Keď nosil on bála more, jak ten Chiricles. To ty ani nevieš. Čirikles máš v gaťach, ty kokot. Ty ani nevieš, čo to znamená. Tvoj otec je Čirikles. Aký ty si cigán, však ty ani po cigánsky nevieš. Však ja som nie cigáň, jak ty prašný No, mulat vyjebaný Arab, skurvený. Na čo sa tu hráš? Čo vyprávaš také veci? Ty tma vyjebaná špinavá, čo ideš noci, ja ťa nevidím, vlastne manka, ty kokot. Prašivý cigánsky. Skôr by si, ja Vyjebaný. som ťa, víš čo, more, zobral by som autogen, by som ťa Anto, popalil. čo? Však ty Palil by som prašivý ťa cigán, ty autogenom. ani základnú školu nemáš Ježiš, východenú, nestal. bývaš v garzonke, ty Vieš čo, kokot, more, čo máš skýpol kartón by na som ťa oku, na šebrák reťazku, bachrati. taký ty si Skurvený ma tu nejdu, ťa rozjebe, ty Prelámal kokot, by som ti drevo zadať, ty kokot, drevené dvere by som ti jebol Čo zadať. vyprávaš, ty kokot, čak ty máš umelé kurvy. Choď sa s tatom potrkať do rici, ty Jaj, kokot. mamo, ako by som tu Počkaj, najebal na keď ten ode ksich táto dojebaný prašivý. s kričmi, more, Hej. ak ťa spraská starý. Ty budeš kňučať, more, jak on ešte nemal. Kňučat, však Ja vieš, čo to vyprávaš, volám, more. Tak spráska po tej ríti obrovskej. Ja ty už, kokot. hej chalani, ja viem Tak presne, jak vyzerá tento ešte. kokot cigánsky vyzerá. Choď Vyholená sa hlava, lebo strie, mal ty kokot, blchý schovať kokot, do tak ho kalhot. vyholili. Blchý máš jak kokot, tak ťa vyholila manka do hola. Jebnutá piča, kurva tvoja manka. Jebla ťa do kontajnera 2 rokov, teraz máš 17 a bývaš sám buď v garzonke, okna nemáš, kartóny tam máš najebané, dvere nemáš tam iba závesy, tvoja manka tam visí za piču, to má také lajdaky vyjebané, tam plachtí. A taký si ty more prijebaný. Že sa neambíš, starý. Že sa nehambíš. A nie, a tak to bolo, kedy tak 5 rokov späť sa hovorili také veci, vieš, ako a to si to No, ešte nebol. zabudol si povedať more. To ty by si more ve školke si bol, No, more s no, gulami more si sa si hral, ešte si zvrnkal Kokot guličky, more. More. Postiť, More. ty Čo, debil. choď more a zober si svoju Pošielam ti pes a chodí boštiek. manke najebať do prdele celú. Dobre, choď do piče, nájdi si kamarátov, Celú ty cigán pes na prašivý, výmamke vyjebaný do či prdele, kandri do spraví piče, si, jak more. kokot a nikto ťa Však ťa nechce. zosere celý Piče tam. kaštan, more. Ísť Tvoja do mama piče, ty prašivá. potkan Chod cigánsky umelý, prašivý, skurva. vyjebaný Od domu žebrak. mamu vdala sa ti stojky Poď. robiť do piče, najebaná spí tam. Piča, rozjebaná kurva, vyjebaná prašivá Preveď Choď piča. táto skúrvený A Maďar to- Čo vyjebaný. líže za tlonami, Vieš čo, chlapcov more, starých, takú by detkov. som mi kokot, čelo by som mi dorezal. Však ty máš, normálne, tvoj tátko je aj tvoj detko, lebo mamka Hej. jebe s otcom. Presne. Piča, prašivá, vyjebaná. Tatka ti zobrali do väzenia, ty kokot, a tak tvoja mama začala jebať svojim dedom, ty kokot. No, teraz tu takto kúrujete, more. Aký ty si Vyjebaný. pekný, more. Čo, aký si ty pekný, však máš zuby a klavír, ty kokot. Pekné Čierna, vyzerá. biela sa ti to tam strieda, ty prašivý kokot, čo ani na zubara nemáš. Manka ti doma kliešťami trhá zuby. Ty kokot prašivý. Aj to akými zajebanými kombinačkami, čo ujebala v Tesku. To mi tu rozprávajú chlapči, čo majú mlečné zuby ešte. Mliečne, no ty cigaň, Taký vyjebaný, fajn, ty fuj, si, more. vyjebaný, raz to sa deň, ale odklubí som ťa. Čierne, vyjebané. Vyjebané Chlapci, kurvy. vy máte 15 rokov, more. A čo More, som, more. čo Také som veci doma idete spoločné? robiť. More, také veci, more, zaplokuje. Choď vyskočiť Ale- z okna, starý, čo ty Ale tu chápeš, že robíš? ty kokot hlupý, že my si tu Netrap sa, hráme hry a vyskoč. ty nás otravuješ a vyprávaš, že nás sa Vyskoč. mám zabiť. Nájdi si kamarátov, keby ty prašivý cigáň vyjebaný. Hej, ty ideš skakať onej, Poďte, letec. Ja ťa roz... Hej, ťa ty roztrhol. hej. Hej, Tam by som hej. skočil jak šelma. Normálne by si Tiger, more. niečo Šavlozubý zareagoval. tiger. To by bola rýchlosť. More, čo ty si, Ja som bielý dravec. tesak? Aký ty si Belý tesak? tesak, ty nemáš biele tesaky, ty máš také More. kurvy čierne vyjebané v tej papuli Ty smradlavej. si čierny tesak. Ako... More, tak chlapci, Tie tam by dve som zuby. vás poslal ja do Rady more a samurajskej väzice by som na vás more vrhal. Samurajské Tak by som hvezdice. vás dorezal, more. Tebe, to je Vy ste riadne. Kokot. plakali krev, Hej, chlapci. Najprv Ty si nunčaky, pozerával potom Ninja korytnačky, keď si bol malý? Ty si Ninja Turtles? By som ty kokot nožom, by som ťa dorezal do chrbátu, piči, by si Jaj, mamo, teda nože tu Chlapci, vyťahujem nič by sa ninja. nepovedali, more, by som vás zrezal, Aj chlapci. nunčaky ty by si kokot, zobral, ak nie? meso, Nunčaky. bravčové meso Nunčaky som by zrezal, zobral. chod. Nunčaky, Ešte Ninja katka. Turtles. A hviezdice, všetko, kokot, vesčica, Jolanda si, ty kokot, ty si všetko. Ty vyjebaný mulat. Skurvený Arab. Jaj, sa To je- by som ťa. Pani, hajzel. Jebal som ti mamu, ty Kurva, mŕtva ty si z kurva. Maďarska Hej. ušiel. Ty si ten utečenec more, že ty si z Afganistanu, vole, vyjebaný kokot. Bili ťa na tej tvojej krajine, ty kokot, tak si ušiel sem. Aj tu ťa bijú, ty kokot. Jebnutý prašivý. Kokot, ja by som ťa dobil, ty prasa. Hej, Hej. Bastard. Potkan, vypaň do piče. Do kanála.
Poď si nájsť kamarátov do piče, čo tu otravuješ, ty kokot. Vyfajči mi môj posranú prdel, more. No tak však ale osranú ty- kurvu, čo aj na to ale nemáš, ty máš. kokot. Osraté, čo tam máš dredy, kokot, no tam máš gaštany najebané. Fuj, Kokot čo sa prašivý. neumývaš, potom máš celú stranu. Neumieš si ani riť. Aj keď sa vysereš, ty bastard. No však nemá čím, kokot. Doma mu teče iba vlaka, kurva. Kálna voda. Jebana, to tam pije s mankou, si to tam sedí. Joj. Tuto na 205 pri rieke býva, tam sa splavuje na kolesách. Zlato bude z koudíka. Berám ti. Pojebaň celá rodina ich prijebaná. Marsko, napájaj. More, napájaj, Marsko. Špiču. A už ti Ide tam v piču, ty prašivý cigán, vypráť Museli niečo. potichu, mama si zobudil. Aj Pohys, ty kokot, pohys. Pohys, Jebeš tak také ťa mama volala. Ty basista, vyjebaný. Pohys, ty kokot, to je meno. Jaj, kyslé nohy, čo má, vyjebaný kokot, ploché, vyjebaný. Kurva, ten čo tam má plesnivé pety, kokot, tvrdé. Vyjebané, neumité, zajebané, ty ten neopratý. Čierne. Tričko nosí týždeň, dopotený kokot, smrtlavý. Čo robí kokot, VPPčkára vyjebaný, napichuje na palicu smeci a teraz si kopil za 2 roky novú jednu fľašu tam pije. V kartone, čo býva pod mostom. Aj, bodol by som ťa medzi rebra, ty kokot. Chodíš do pičej. Ty potkan prašivý, mačka vyjebaná. Nešťastníkosť bez kamarátov tu príde otravovať. Aj marno. Čau. Dobrú noc, Sapík. Ideš spať, Sapík? Ten je známy Cvejna. Pašík, No, Ciga ti odkazuje, že máš schudnúť. Áno, čo? Pašík raz. Opäť sa ho do 110 kg a ty máš 115. Však povedal, on ne. Na kermanca, more, na kermanca. Jeden sapík. Čo na Kermanca, kde sme my u vás doma? Ja tak vyprávate tu po cigánsky, ty kokot. Ale na kedy zesmyslí tu, Andre, tu kulokár, more. Taký No, vidíte, cigán praší, ja som to Cigán vedel. vyjebaný prašivý. Cigán prašivý vyjebaný, čarodejník. Šarlatan. A Buča Kero karty si, more, mali fajný, taký pekný. Murde dali dal tie klavírsky vyjebané kurvy zuby. Šat, ty si kekel skurvený. Ty si dekel, ty kokot. Tá Lourovská mola Počkej, neprivažila. vyzerám. Ty aj prašivý cigán som došiel na Tesco, čo mu mama zaplatila data. Do piče. Hej, tam CVC už na počítačoch. Chlapci. Jebal som ti materu tú kurvu smradlavú jebanú. Cigánsku. Prašivú kurvu, čo mi za eurko dala, aby ti malo na 10 do školy. Ešte gaga, ty ogrgel vyjebaný. Tak by som ti nachčal do tej papule. Nachčal? Chod do piče, už Načal fakt to nemám na papuli. to počúvať, tak nevieš po slovensky ani po nejakom. Ty máš vlastnú reč s mankou, si sa naučili, tam máš slovník, že cigánsky, prašivý, Ja nie osadiaci, som vyjebaný. Slovák, chlapci moji. Kokot, Belý kokot. chlapi. Ty Maďar. Strieborný. Však sa pozri na moju vlajku, ty kokot. Skurvený. Pleško, Češko. Nechutný. Špatný. Jebanec. Hnusný. Puj na teba, ty kokot. Čo na chriacháš, ty bastard? Hnusný. Hemeroj, ty kokot. Skurvený. Tomu máme tam teraz nadávaš? Na teba nadávam. Tak by Na si mňa? ti jebol na nos, taký hematom by si tam mal týždeň, more. Keby ti na nos tak takú preliačinu máš na tvári, že to by si už nerozdýchal. Kokot by som ťa najebal, ty kokku, kamionom do chrbatu.